Mám extrémnu chuť si pozrieť nejaké môj setup. Proste nejaké moje setupové videá, to bude proste bomba. Jo, to budú tí nádejní ľudia, ktorí si kúpili za 100 000 korún slovenských nejaký dobrý setupik, aby mohli točiť. Dáme si podľa nahratia a môžeme ísť na to, takže aké si dáme videjko? Môj setup 2024, Yoxitec, no poď. И велики посебни добродошли у мој нови снимак. Као што видите по наслоvu, danas ću vam pokazati moj setup. Tako da idemo. Tento, ale ja chcem nejaký slovenský. Počkaj, dáme si. Mám strašnú chuť si vyhľadať proste niečo ako môj prvý merch alebo tak, hej. Poďme sa pozrieť. Môj merch. Je to tu, môj nový merch. Poď. Na Merge Master, tam si to vyrobiť. Ale ja som vám vyrobil exkluzívne, takže majte sa fantasticky. Čaute. Ahoj. Tak strašne rád toto pozerám, tieto deti. To je proste skvelé. Môj nový merch, Radko, ideme. Ľudia. Čaute ľudia, som tu zase späť u nového videa a teraz idem vám predstaviť môj nový merch, čo sa bude predávať. Na tričkách bude presne toto, čo to je. Nie, mňa by zreálne zaujímalo. Toto je pistón, hej, takže Rapistonko, I'm Pistonro. Alebo Radko, I'm Imdro. Čo? Ja ničomu nerozumiem. Akože deti sú deti, ale čo je veľa, to je málo, nie? Čo sa stalo? Keď si chcem kúpiť ten merch, tak nemôžem, pretože ona tu nedala link, ona dala iba, že URL. Tomu hovorím kvalita. Môj prvý merch, no poď. Týpek to... To je genius. Týpek miesto toho, aby dal natáčanie toho videa cez fotoaparát, tak týpek urobil to, že zapol si ten aplikáciu na natáčanie, zapol si kameru, zapol nahrávanie obrazovky a točí to takto. Kámo, to je iný šéf. Poď, ukáž. To je môj merch, ale ten má i jaja, tradový knedlíček zezadu a jo a udělám i... Vyjádření k 40 odběratelům a můj první merch za 40 odběratelů. Takže čau, vás tam po tejto videu dneska máme takový jako video. Jak tam sledovat, what the fuck? Jo, máme už za chvíli budeme mít 50 odběratelů nebo 100 dokonce, no ale... Chcem mať nejaký kvalitné, niečo také kvalitné, čo by som si pozrel. A zatiaľ je tu... Prečo všade Matem... Natálka Gaming. What? On existuje kanál Natálka Gaming, čože? Tohohle brawlera sem nehrála 4 roky. Prečo teraz hrá každý brawler? Ja aj vlastne, lebo je to trendy. Hahaha. Kamo, nikdy nebudem takéto veci robiť, nie je zle. Z týchto väčších tvorcov mi proste občas fakt blbo, hej, že každý točí skoro to isté, hej, a tým pádom si nemáš koho vybrať, lebo všetci točí opäť to isté. Alkan stále na Fortnite to beriem. A House, ten točí všetko, takže to je chill. Môj první merch, no ukáž, prosím, niečo kvalitné. Čaute lidi, tady je Hojopak a vítám vás z nového videa. Dneska to bude hodně krátké video. Dneska bych vám chtěl ukázat moje první trička na sobě, ale aby z toho viděli líp. Počkaj, on si akože vytvoril... V obalu, bo já vám nevím, já jsem tady neměl. Ja týmto deckám nerozumiem, mi príde. Môj první balík, no ideme. Ahoj, vítejte u dnešního videjka. Jelikož jsem na YouTube už dlouho nenatáčela, tak mě napadlo... Taký dodatok, ja som nikdy nepochopil tých ľudí, čo točili proste s týmito zvieratami, jo? Čo to vlastne je za zviera? Nemá to nikde napísané. A LPS. Asi LPS. Nikdy som nepochopil tých ľudí, čo to robili, lebo vlastne ty máš iba takto zvieratko, ja to mám za teba indulónu, sorry. A takto robíš tou hlavou. A to je akože celé video, jo? Proste to nedáva zmysel, to čo je? Tomu nerozumiem. What the fuck? Tak mě napadlo, že budu natáčet něco, co je prostě dobré. A jelikož mi přišel nový vajíček... Jo, takže tohle bude asi bonusek, a tenhle ten boží skateboard pro LPS. Ale jo, je pěkný. Uííí. Toto je sekta. LPS sú sekta.
Nepovedz, že nie. No, toto vyzerá kvalitne. Takže čaute, mohli ste si všimnúť, že mám na sobe moje triko. Vyšiel môj merch. Ale to vyzerá dobre. Pozri sa na to. Ten meč vyzerá dobre. Kupčo Crew 1, 2, 3. Ako to 1, 2, 3 nechápem. Ale ten dizajn vôbec není zlý. Kámo, typeček si v tým inak vyhral. Tomu dám like. Za snahu super. Moje první video, môj všechen Lollipop z merch. O nie. To bolo intro. To bolo intro. Čože? Lollipop Svan Vietka. No ukáž ten merch. Protože jsou to Lollipop z barvy snámek. Tak považuji za Lollipop, proč to opět? A ten... Ako takto nezabíte ma, ja vôbec neviem nič o Lollipops. Ale už som o nich samozrejme počul, ale nič o nich neviem. Oni predávajú tieto veci? Toto čo bolo trendy 100 rokov dozadu? Chobotničky, tie sú najlepšie, chobotničky sú banger. Ale prečo to nestihne? Čo to robí? No čo je Lollipops? Toto je Lollipops? Ja neviem, čo sa deje. Kámo, strašne fúka vonku, to je dementné normálne? Aha, Lollipops. Mě místa, ale píšu sem věci třeba o holkách. Tady vidíte. What the fuck? Ja som na to asi starý ľudia. Necháme to už tak, keď sa vám takéto videá páčia, kde proste reagujem na všetko, čo je na internete, tak dajte odber, dajte like, zdieľajte to video. A ja sa vám teším ďalšie videá. Maj sa pekne, môj freak. Si čaute. Neviem, čo by som ho mi nechal povedať. To je strašne konečná toto.